Dnes sa pozrieme na to, ako správne prečítať list vlastníctva. List vlastníctva sa skladá z 3 častí a nájdete v nich rôzne informácie. Prvou časťou je časť A, čo je majetková podstata, kde nájdete údaje o pozemku. Nájdete tam parcelné čísla, výmeru, druhy pozemku, to, či je spoločná alebo nie je spoločná nehnuteľnosť a aj to, či sa pozemok nachádza v extraviláne alebo v extraviláne. Všetky tieto údaje sú dôležité pre následnú dispozíciu s pozemkom, napríklad na vytvorenie geometrického plánu. V časti B nájdete vlastníka a iné oprávnené osoby, kde sú zapísané údaje o vlastníkovi, najmä identifikačné údaje. Keďže tu je právnická osoba, tak sú tam zapísaný obchodný názov, adresa, IČO spoločnosti a rovnako nájdete na liste vlastníctva aj podiel. Či už je to jedna jednina alebo sú to rôzne podiely, ktoré sa nachádzajú v spoluvlastníckych vzťahoch. A ďalej, poslednou časťou listu vlastníctva je časť C, do ktorej sa zapisujú ťarchy, ktoré sú viazané na danú nehnuteľnosť. Túto časť C je potrebné si dobre skontrolovať, aby ste mali istotu, že kupujete nehnuteľnosť, ktorá je zaťažená ťarchami, ktorými chcete, alebo nie je zaťažená žiadnymi ťarchami. Rozhodne vysporiadavajte.